Američanka rozdrvila konkurenciu, obrovský náskok, rekord tejto sezóny z hľadiska odstupu medzi prvou a druhou pretekárkou 2,34 sekundy, čo je prekonanie rekordu tejto sezóny, čo sa slalomu týka. Držala tento rekord Petra Vlhová z Levy, keď Lenu Dýrovú zdolala o sekundu a 41 stotín. Teraz je tu poprvýkrát v sezóne náskok viac ako 2 sekundy. Mikaela Šifrinová ukázala dnes iný level ako zvyšok sveta. 56. slalomové víťazstvo. Ďalšie vylepšenie historického maxima a vylepšenie historického maxima aj v celkovom počte víťazstiev na číslo 93. V Lienci teda víťazné double Mikaely Šifrinovej. Tam ešte historický rekord nedrží v Lienci, pretože Marlies Šildová dokázala v Lienci 4-krát vyhrať slalom. Pre Mikaelu je to tretí slalomový triumf v tomto rakúskom stredisku. Historicky druhá pozícia za Marlies Šildovou. O rok môže rekord Marlies Šildovej vyrovnať. Takže trojlistok najlepších, Švajčiarka Michelle Gisinová, jej prvé tohto sezónne pódium, celkovo 20. v kariére, 8. slalomové. Auf dem dritten Platz für die Schweiz. In third place, representing Switzerland, Michelle Gisinová naznačila, že sa o chvíľu môže objaviť späť v elitnej sedmičke. Zatiaľ jej vo World Cup Start List rankingu patrí 13. miesto pred Liencom. Toto tretie miesto je výrazne pomôže k posunu. Lena Dýrová je pevne usadená, etablovaná v elitnej sedmičke. Posledné sezóny jej vychádzajú naozaj fantasticky a je dlhodobo slalomárskou trojkou za duom Šifrinová-Vlhová. Mikaela Šifrinová, ďalšie vylepšenie historických štatistík, 93. víťazstvo, celkovo 56. slalomové. Petra Vlhová teda na 5. mieste, posun opäť priečok oproti prvému kolu. K spokojnosti síce ďaleko, ale aspoň druhé kolo vylepšilo náladu. Petra Vlhová v ňom dosiahla 8. najlepší čas a vďaka tomu sa posunula o 5 miest z 10. na 5. Okrem pódiového trojlístka zdolala Petru Vlhovú už iba 4. Švédka Anna Svenová Larsonová. Pre Mikaelu Šifrinovú znamená 100-bodový zisk, upevnenie prvého miesta v hodnotení slalomu, momentálne 430 bodov na konte Mikaely Šifrinovej. Petra Vlhová za 5. miesto pripisuje na svoje konto 45 bodov k tým 280, takže celkovo 322 bodov, 108 bodov je momentálne strata našej reprezentantky v boji o malý kryštáľový glóbus na Mikaelu Šifrinovú. Well, that was insane. I mean, how can we describe it better? Insane. Yeah, insane. Today was a very special day for me. I don't know, I felt perfect on the skis, so I'm super happy. So back-to-back victories here. Has 2019 Semmering was 3 in a row. I think Christmas times is pretty good for you. Yeah, for the last couple of years I really was building through the beginning of the season to this point, and somehow it clicks, I guess. So I don't know what to say. It's a very nice feeling right now. So the goal for you is always put together your best skiing, and today you actually absolutely did it. Yeah, for sure. And these courses, first run, second run, were totally different courses, very different timing, different flow, and I felt I just had a really good plan, and my coaches pointed out the really key sections of the course and really good, precise, easy course report, and then it was good to go. Congrats. Mikaela Šifrinová povedala, že je to veľmi špeciálne dnes pre ňu, pretože sa cítila naozaj mimoriadne dobre na lyžiach a je to jeden z najlepších dní, aké absolvovala z posledného obdobia. Vynikajúci úspech
víťazstva v obrovskom slalome aj v slalome. Hovoril aj o tom, že tie kola boli postavené veľmi diametrálne odlišne, že bolo potrebné dôsledne analyzovať každú sekciu s trénermi, keďže išlo o dve rozdielne kola, o to viac si cení, že to takto krásne, precízne zvládla. No a cíti sa naozaj vynikajúco, ako povedala. Veľké povzbudenie aj do ďalšej časti sezóny. Upevnenie líderských pozícií vo všetkých rebríčkoch pre Mikaelu Šifrinovú. Po dnešných pretekoch jasné prvé miesto v boji o veľký kryštáľový glóbus. Navýšila náskok na Federiku Brignonovú o ďalších 100 bodov, vedie už o 263 bodov v boji o veľký glóbus. No a v slalomovom rebríčku som takisto už o tom rozdiele v súčasnosti medzi Šifrinovou a Vlhovou hovoril.